Dobre, takže vítam vás na dnešnom verejnom obecnom zastupiteľstve, ktoré sa koná podľa paragrafu 12 zákona číslo 369 z roku 1990 s následovným programom. Po prvé otvorenie, po druhé schválenie programu zasadnutia, po tretie určenie zapisovateľa, overateľ zápisnice, po štvrté informácia o plnení uznesení číslo 40 až 48 zo dňa 18.6.2025, po piaté žiadosť základnej školy z Materskou školou Mikušovce o navýšení rozpočtu originálnych kompetencií, po šiesté zámer od predaja pozemku pána Eduarda Valáška bytom Púlkov, po siedme rôzne, po 8 diskusia, po 9 záver. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné podľa tu prezenčnej listiny v počte prítomných poslancov 4 a dávam na vedomie, že priebeh obecného zastupiteľstva sa nahráva. Takže prvý bod máme za sebou otvorenie a prichádzame k druhému bodu, a to schválenie programu zasadnutia. To je za, aby sa obecné zastupiteľstvo riadilo podľa pozvánky, ktorá bola zverejnená na webovej stránke a na úradnej tabuli. Je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takže uznesenie číslo 59 schválujeme, že obecné zastupiteľstvo sa bude uberať podľa programu na pozvánke. Prichádzame k bodu číslo 3, a to určenie zapisovateľa a overateľov zápisnice. Za zapisovateľa dávam pani inžinierku Alenu Kulmanovú a za overateľov zápisnice pána Jana Jagrika a pána Dušana Gašparka. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takže uznesenie číslo 60 schválujeme overateľov zápisnice pán Dušan Gašparek a pán Jan Jagrik. Bod číslo 4, a to informácia o plnení uznesení číslo 40 až 48 zo dňa 18.6.2025. Uznesenie číslo 40 z roku 2025 sme schválili, že zasadnutie obecného zastupiteľstva sa uberalo podľa programu na pozvánku. Uznesením číslo 41 sme schválili zmenu programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 42 schválili sme overateľ zápisnice pani Eriku Fatorikovú a pani Andrej Tomalovú. Uznesenie 43 berieme na vedomie. Uznesenie číslo 44 schválili sme rozpočtové opatrenie číslo 2 z roku 2025 za A. Uznesenie číslo 45 2023 berieme na vedomie. Uznesenie číslo 46 2025 opäť brali sme na vedomie. Uznesenie číslo 47 z roku 2025 schválili sme záverečný účet obce Mikušovce za rok 2024 a celoročné hospodárenie obce s výhradou. Uznesenie číslo 48 z roku 2025 sme schválili prebytok hospodárenia v sume 1968,74, ktorý bol o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskôrších predpisov a použitie predbytku na tvorbu rezervného fondu a tvorbu fondu oprav pre národné bytovky v sume 9001,82 € a následne jeho použitie pre fond oprav pre národné bytovky. Uznesenie číslo 49 z roku 2025 sme schválili všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2025 o opatrovateľskej službe v obci Mikušovce. Uznesenie číslo 50 z roku 2025 bol to proces okresnej prokuratúry Trenčín v VZN o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania vôd a zneškodňovaní žum. Uznesenie číslo 51 z roku 2025 sme schválili všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2025 o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zneškodňovaní žum. Uznesenie číslo 52 schválilo plán práce hlavného kontrola obce Mikušovce na druhý rok 2025. Uznesenie číslo 53 z roku 2029 bolo berieme na vedomie. Takisto uznesenie číslo 54 bolo na vedomie. Uznesenie číslo 55 sme zobrali na vedomie a bolo tam ešte uznesenie číslo 56 z roku 2025 sme schválili zmluvu o nájme parkovacích miest na parcele číslo KNC 284/6 v katastrálnom území Mikušovce pri Prúskom a bolo to spoločenstvo vlastníkov bytov Komproš. Uznesenie číslo 57 sme schválili zámer predaja parcely KNC 789/7 o výmere 20 m2 pánovi Eduardovi Valáškovi. A uznesenie číslo 58 z roku 2020 sme brali na vedomie.
Takže bod číslo 4 a je to uznesenie číslo 61. Informácia o plnení uznesení na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Berieme na vedomie informáciu o plnení týchto uznesení. Prichádzame k bodu číslo 5 a to je žiadosť základnej školy s materskou školou Mikušovce o navýšenie rozpočtu originálnych kompetencií. Pani ekonomka, ak môžem, Tomanová, a ak by mala potom pani Jakutová, by chcela tomu niečo potom ešte povedať. Pani rediteľka. Zo zákona sa navyšujú mzdy všetkých aj pedagogických a nepedagogických pracovníkov od 1. septembra o 7%. Pod originálne kompetencie patrí školský klub, centrum voľného času a školská jedáleň, ktorá je stále pod obcov. A 1.7. sme dostali žiadosť o navýšenie rozpočtu od základnej školy a na toto obdobie 9 až 12 je to vo výške 2120 eur. To pokrýva vlastne tých 7% navýšenia platov týchto pracovníkov. Bude to zahrnuté do ďalšieho rozpočtového opatrenia. Takže je to školská jedáleň centrum voľného času a takisto aj školský klub. To do zákona navýšenie od 1.9.2025 o 7%. Tak. Máte k tomu nejakú otázky? Nie, no však je to zákon. Takže dávam hlasovať, to je za, aby sme navýšili rozpočet na mzdy a odvody na školskú družinu, centrum voľného času a školskú jedáleň na obdobie 9 až 12 v sume 2120 eur, to je za. Je to proti, zdržal sa na tom hlasovanie, ďakujem. Takže uznesenie číslo 62 sme schválili. A prechádzame k bodu číslo 6, a to zámer od predaja pozemku pána Eduarda Valaška bytom Púchov. Je to vlastne parceláka NC 789/7 o výmere 25 m². Preberali sme tu na minulom zastupiteľstve a zámer od predaja bol zverejnený, bolo to 15 dní pred zastupiteľstvom, dostali ste ho aj vy, bolo zverejnené aj na úradnej tabule, aj na webovej stránke. Novovytvorený pozemok je to na základe osobitného zreteľa. A je tam vlastne ešte aj to, že tam sme sa vlastne dohodli, že tá parcela na Petrovcovi sa predá za 80 eur za metr štvorcový. Myslím, že otázky k tomu žiadne. Tam sme chceli doplniť len do tej zmluvy, že aby tam bola jediná podmienka uvedená, že potom, keby bol chodník, keď sa tam vybuduje chodník, tak aby tam auto nestalo, dobre. Takže bude to aj v zmluve uvedené. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby sme uvedenú parcelu KNC 789/7 o výmere 25 m² predali pánovi Eduardovi Valáškovi s tým, že všetky náklady, ktoré budú s tým spojené, bude znášať on, čo sa týka aj návrh na vklad a takisto aj vypracovanie zmluvy. Kto je za? Držal sa nikto proti. Ďakujem. Takže uznesenie číslo 63 z roku 2025 sme schválili. Predaj. A prechádzame k bodu číslo 7 rôzne a poprosím pani rediteľku. Vypracovala som správy, ktoré teda boli sumáre, kontrolné správy boli sumáre 6. Bola to kontrola dodržiavania zákonných podmienok na procesných postupov rekonštrukcie Materskej zdrojnice obci Mikušovce, kontrola dodržiavania zákonných podmienok a procesných postupov rekonštrukcie balkónov nájomných, to je číslo 171 obci Mikušovce, kontrola dodržiavania zákonných podmienok a procesných postupov upravenia a pozemkových úprav obci Mikušovce, kontrola dodržiavania zákonných podmienok a procesných postupov upravenia elektrického stripika obci Mikušovce a upravenia emisí. Konštatujem, že pri kontrole hasičskej zdrojnice, teda respektíve rekonštrukcie a nájomných bytov, áno, strechy, boli zistené porušenia procesného postupu v zmysle zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákon číslo 357/2015
o finančnej kontrole a audite, takisto porušenie zákona 369/1990 zbierky o obecnom zariadení. Nakoľko verejné obstarávania dodávateľov boli zadané bez predchádzajúceho schválenia obecného zastupiteľstva a prijatím schvaľovacieho uznesenia o rozpočtových zmenách s následným prijetím výdavkov v rozpočte obce na predmetné zákazky. To sú dve tieto kontroly, poslanci dostali následne bol ten oporný múrik a hokejbalové ihrisko a elektrický stĺpik. V podstate tam boli rovnaké porušenia, ako som teraz prečítala, plus teda ešte z môjho pohľadu, čo sa týka oporného múrika, mali byť všetky tieto práce, teda konkrétne úpravy pozemku, odvoz zeminy, samotná realizácia výstavby oporného múru zlúčené do jednej zákazky, nakoľko priamo na seba nadväzujú a v konečnom dôsledku ich všetky realizovala tá istá firma Domstav Trading. Malo sa uskutočniť vyhlásenie zákazky, ktorá v rámci svojej predpokladanej hodnoty vyskladala do zákazky s nízkou hodnotou nastavené práce po finančnom limite, ako ukladá zákon, od 10 000 eur bez DPH do 300 000 eur bez DPH, pretože ideme v zmysle novely zákona, ktorá bola platná od 31.3.23, kde sa vyššoval ten limit. A teda, že víťazným uchádzačom na základe výsledkov verejného obstarávania mala byť podpísaná zmluva o diele. Čo sa týka elektrického stĺpika, takisto z môjho pohľadu mali byť všetky tieto práce, teda konkrétne výkopové práce pre hlavný vývod do PR jednotky, úpravy rozkopávky, elektroinštalácie rozhľadača PR jednotky i elektroinštalácie NNP dvojky zlúčené do jednej zákazky, nakoľko priamo na seba nadväzujú a v konečnom dôsledku dve zákazky realizovala tá istá firma Vevels SRL. A malo sa uskutočniť vyhlásenie zákazky, ktorá v rámci svojej predpokladanej hodnoty vyskladala do zákazky s nízkou hodnotou nastavené práce po finančnom limite od 10 000 eur bez DPH do 300 000 eur bez DPH a s víťazným uchádzačom mala byť podpísaná dielo. Tieto správy samozrejme budú postúpené nadradeným orgánom, ktoré nám potom zašlo k tomu svoje stanovisko, respektíve záver. Ešte poviem informáciu, že v konečnom dôsledku hokejbalové ihrisko v celom tom nacenení alebo tých výdavkoch všetkých je suma dohromady 39 051,21 eur. Ak máte k tomu nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Vy ste v podstate všetky tie správy dostali. Mali sme k tomu aj pracovné karty, pracovné stretnutie. Takže usnesenie číslo 64, roku 2020 berieme na vedomosť na hlavnej kontrole. Číslo 64. 64, roku 2025. Ja by som sa ešte chcela vrátiť k tomu dôslednému, k tomu bodu. Čo sa týka toho, my sme sa bavili, že dostali sme teraz momentálne dotáciu, ktorá bola podpísaná 9750 eur, ktorá bude použitá na oplotenie cintorína plus dotáciou z masky, ktorá bola 13 000. Týchto 9750 eur bude použité buď na tú vrchnú časť, takže na liniekový plot, 13 000 eur z masky sa použije na betonový plot. A to je jedna dotácia a ďalšia dotácia, ktorá bola nám, teraz sme podpísali zmluvu a je to na sumu 40 000 eur. Bolo to 2.7.2025 a dostali sme z úradu vlády na rekonštrukciu športového areálu. Takže to sú dve veci, ktoré by som chcela spomenúť. Nie je tam spolúčasť? Ani v jednu nie je spolúčasť. Takže 40 000 sme môžeme meniť na kapitálové, ale nie je tam spolúčasť ani pri jednom, ani pri druhom, ani pri maske. A toto si spomínala, že to nemusíme do konca roka, do roku 2028 tých 40 000. A 9750, aj myslím, že tiež, a táto kapitálová, tých 40 000 tiež nie do konca roka treba minúť. Ďalej ešte, aby som spomenula, mali sme kontrolu na nájomné byty. Čo sa týka kontroly nájomných bytov, viete dobre, že menili sú tam zmluvy. Jednoizbové byty u nás nie sú u nás dvojizbové byty na základe kolaudačného rozhodnutia, na základe projektovej dokumentácie, ktorá bola vlastne ešte od začiatku.
Takže jednoizbové byty sa menia na dvojizbové, čo sa týka poplatku za nájom a takisto za fond oprav sa nemení. Jedná sa ešte o tom, že sú tam byty, kde neobývajú sa stále, takže už to riešim s to konkrétnym pánom. Ten by mal byť uvoľniť, je v Anglicku, takže dúfam, že sa nám to podarí čo najskôr. A takisto tieto nájmy sa riešia od toho, že bude nájom na rok, a to je na základe toho, že má vyššie príjem, vyššie ako životné minimum, alebo na 3 roky. To sú zmluvy, ktoré je vlastne, že životné minimum je zároveň do toho životného minima, keď sa rozpočíta na všetkých obyvateľov, ktorí tam žijú. Takisto sa riešia aj evidenčné listy, kde sa zapisujú vlastne obyvateľia, ktorí bývajú na tom byte. Tak toto sú také základné veci. A to by bolo asi k tým rôznym z mojej strany. Zatiaľ všetko. To som spomenula. Áno, to sme spomenula. To je to, že sa to nemusí vybrať do konca roka. By to si dáme nejaké stretnutie, asi keď som aj predseda prideľovania. Áno, hej, určite. O ničom. Tam bola tá kontrola, vlastne na základe toho sa robili aj teraz tie nové zmluvy. Len musela byť tá kontrola spravená. Takže to... Upravovalo sa zmluvy. Hej, a určite budeme mať aj stretnutie, čo sa týka tej komisie z toho dôvodu, že chcem toho pána Jaroša riešiť, aby sme to mohli úplne veľké byty takto dať do poriadku. Dobre, takže to je bod 7 rôzne a prichádzame k bodu číslo 8 diskusia. Má niekto niečo do diskusie? Niekto? Áno. Ja som si pozerala ten videozáznam z minulého zasadnutia verejného a tam teda bola viacejkrát spomínaná škola. My sme tu mali ženu, ktorá teraz teda nebola spomínaná a to bolo o to navýšenie toho platu v podstate jednej vychovateľky Eškláda, ak ste to podložili na dnes, pokiaľ som to dobre postrehla, lebo my sme ešte žiadnu odpoveď nedostali. Oni to brali na vedomie. A ja to zahradím do rozpočtu. Hej. Len akože pre vysvetlenie, lebo tam boli také trošku rozporuplné veci, akože nie som zodpovedná, samozrejme, že áno, že by to mala ekonomka vysvetliť, ale teda ešte druhú vec, takže to je moja pani ekonomka, pani Segiňová, prišla z Košecem. Čo sa týka toho navýšenia, je to teraz tak, že máme veľmi silné ročníky a v podstate naplneno do školského klubu je 25 detí, takže keď máme prihlásených 38, tak jednoznačne tam vyplýva tá povinnosť to nie je, pretože to nie je povinné. Povinné je len základné vzdelávania predprimárne, ale pokiaľ nechceme, aby tie deti po 4. hodine išli domov a nemali tam ísť, tak preto sme otvorili to druhé oddelenie. Čiže zase je to služba pre rodičov, pre našich rodičov, pre naše deti. Preto bolo to navýšenie. A nemohli sme ho dať skôr, ale tam tiež som počula, že prečo tak neskôr, pretože až do júna sa dávajú prihlášky do základnej školy a teraz sú elektronické skupiny z kameňa. Majú malé piataci, čiže tam sa nám aj nejaké piataci prihlásili, takže my sme to mohli uzatvoriť až v tom júni, takže preto sa to nedalo skôr. To je na vysvetlenie k tomu, ale tam v podstate, čo ma skôr viac zarazilo, tak tam bolo, sa tu bavilo o tej sume 16 600 eur. To by som rada, keby sa k tomu vyjadrili. Tam bolo školenie 11.2024 bolo, že dofinancovať materské školy. Jednoznačne to bolo na základe toho, ak máte tú daň, podielových daní, a to sa malo prepočítať nejakým koeficientom. Ja som na to nepýtala konkrétne mnohé peniaze, vždy sa pýtali peniaze podľa potreby. Ale teraz to vyplynulo z toho školenia, čo si teda máme prepočítať a súd nám doplatí, ale nie sa tam na tom zázname bolo jednoznačne zodpovedná ekonomka školy. Ja tie vaše dane neviem. Mne príde len peniaze, ktoré vypýtam. Ale aby povedať, že tie peniaze nejak zaklešili z tých vlastných zdrojov poplatky za materskú školu, čo platia, takže my sme sa zmestili do toho rozpočtu. Ale sa mi zdalo trošku také, že nikto tu zo školy nebol a obviny stále jednoznačne je za to zodpovedná škola. Nie škola, lebo ja vaše dane neviem. Malo to byť vypočítané, malo to byť predložené. Či už na to ste mali alebo nie, tak sa mohlo vyjadriť, takže treba vôbec na to nemá. Keď ste mali ten prebytok 1900, neviem koľko, čo ste dali.
1968. Ja som sa ale v tom školení bolo spomínané, že sú dva spôsoby, že sa ktorý sme my použili, že buď podľa potrieb školy, alebo podľa koeficientom. Akože tuto ja som sa snažila vtedy aj vysvetliť, že vždy sa vychádzalo z histórie, podľa potrieb školy a vždy sme navyšovali, keď bolo zvyšovanie platov, alebo keď aj minulý rok už v septembri boli tie dve oddelenia EŠKD, tak akože sa navyšovala podľa potrieb. Ako... Ďalej je aj písané, že rozpočet sa môže urobiť podľa potreby. Ale tak minulý rok dali dofinancovať, ako dofinancujeme, a bola tam nejaký koeficient počítaný, čo teda malo aj z tých daní. Ale akože, prečo by som mala byť obvinená verejne niekde na tom našom zázname, že oni vynaria, či tie dani dostavíte vy, a malo to byť odľazný popýtané. A buď ste mali rozhodnúť, či to dofinancujete, alebo nie. No a ďalšia vec je, keby sme išli podľa tých koeficientov, teraz by sme vám mali dať 55 000 a my vám dávame 90 niečo, ako na obhajobu. Povedala pani ekonomka, že keby to bolo iba tých 55 000, to nevykrie ani mzdy. To by možno po pol roku by sa nevarilo, by nechodili do družiny nikde. Pretože tie náklady sú tak vysoké a to sú len mzdy odvody na tú prevádzku z originálna, čo nám dávate minimum. Všetko to platíme z tých peňazí, čo dostávame poplatky za školku, CVČčko, EŠKDčko. Teraz sme napríklad museli kúpiť štrafsunu, ktorá stala necelých $1700. A to tiež nie sú pre nás malé peniaze, keďže režim neplatia, platia zamestnanci a cudzí strany. Tamto vzniklo, že napríklad ten koeficient na školskú jedáleň je iba 1,8, na školský klub je iba 6 a na školskú bol 26 niečo, tak preto tam vznikli akože tie väčšie prostriedky. Ale keby to išlo podľa tých koeficientov, tak to nepokrie ani mzdy tých zamestnancov. A by to nepokrylo vlastne ani školskú jedáleň, ani školskú družinu, ani centrum voľného času. Eventuálne materská školka by bola dobrá, len je to 3 výbory. Ako to môže vstúpiť? Tu sa nejednalo o amblok celú školu, tu sa jednalo o kontrolu z ministerstva školstva, ktorá sa zamerala priamo na materské školy. Či tie materské školy priamo dostali to základné minimum, ktoré na základe tých výpočtov mali dostať. A tá materská škola nedostala ten základ, ktorý zo zákona mala dostať. To znamená, že tam ako keby chýbalo tých 16 642. Nepočítame celú školu, lebo škola naozaj tam mala najvyššie finančné. Ale to bolo až po tom školení v novembri. To sa malo doplatiť až po tom novembri, keď už teda. Lebo dovtedy sa nikdy nedávalo nejaké dofinancovanie materskej školy alebo ničoho. Len išlo to o to, že materské školy od 1.1.2025 išli počítať a platia sa tak ako škola. No, od 1.1.2025 sú počítať, áno, a toto bola kontrola z ministerstva za rok 2024. A vlastne je tam nariadenie z ministerstva, že poslanci, alebo teda v podstate poslanci musia prijať uznesenie teraz, aké je dôvod, že škôlka, materská škôlka nemala poskytnuté tie finančné prostriedky v tej výške, v tej minimálnej výške, ktoré teda mala dostať. My sa stále točíme o tom, že škola ako Anúga, my sme sa rozprávali. Škôlka, ale prečo sme boli obvinení, že sme zle prerozdelili peniaze? Tam to nebolo ani že prerozdelené zle, my sme to vysvetovali tak, že bolo tam vlastne, že z tých peniazí, ktoré mali ísť na tú materskú škôlku, tak boli prerozdelené na tú školskú družinu, bolo na ten centrum voľného času a na tú EŠKD. Že naozaj, že keby oni tieto 3 by nedostali tie peniaze, tak nemôžu fungovať. Tým pádom sa zobralo vlastne z tej materskej škôlky. Ale my si stále bavíme, veď rozpočet sa pre rok 24 sa predsa v roku 23, nie v novembri. A v novembri na základe teda podielových daní, na základe nejakého koeficientu a počtu detí sa vypočíta minimum, ktorý tá škôlka má dostať. A čo potom u nás nebude narábať, to už je druhá vec, ale ten základ v tom rozpočte pre tú škôlku mal byť taký, alebo v tej minimálnej výške, ktorá teda by bola určená na základe. Áno, a bola poddimenzovaná o minus 16 642 eur, tam išlo o to. To znamená, že toto je výsledok v podstate kontroly z ministerstva školstva, však Danka, vieš. Áno, ale to hovorím, tam boli tie dva možnosti tvorenia rozpočtu. Buď podľa... Rozpočet podľa potreby. Lebo ja keby som to dala skutočne, koľko potrebujeme peniazy, tak akurát to nemá. Robí to na minimum, pretože
Tam sa ponižovali, tam to išlo viac menej len na platy. Tam to ide len na vždy odvody prevádzku, to pol roka zaplatím energie a živie, no treba dať ľuďom na stravné a to máme stravné listo, ktorý 80, čiže 55%, keď z každého stravného listu dáme 2,09 na každý jeden stravné listo a tie peniaze odtiaľ. Aj z toho, čo vyberieme, tak robíme tak, aby nám to vyšlo a do toho nového roku nám nejaké peniaze už dostane. Ono je to v poriadku, ale škola v podstate ako keby škola mala vysoko nad rámec toho rozpočtu. Nejakých 7 000. No, tam bola dofinancovaná. Ale sa to vlastne upravovalo s týmto, že... No s týmto, že od septembra boli 2 vychovávateľky a tá... Tiež nemôžeme zamestnať iba jednu kuchárku na pre školský klub. Ale školský klub je niečo iné ako materský. Áno, ale tam išli tie peniaze. Peniaze išli do toho školského klubu. Nebolo to... Ja hovorím stále o tom rozpočte 23, kedy sa schvaľoval rozpočet pre rok 24, že tam to bolo zle vypočítané. Oni kontrolovali návrh rozpočtu, ktoré zastupiteľstvo v roku 23 schvaľovalo pre rok 24. Nie, to bolo potom zvlášť, bolo školenie. Školenie bolo, áno, Že sa má dofinancovať ten rozpočet. Áno, vlastne nedofinancoval, ale pozerali na číslo, ktoré bolo schválené v rozpočte v roku 23 pre rok 24. Vyšli sme, ale akože, prečo by sme nemali byť obvinení, že by sme niečo nemohli. Tak vyznelo. Dobre, takže máme tu vysvetlené, že prečo to tak bolo, prečo bola to materská škôlka, ako to tam bolo tých 16 000, a to sme vlastne vysvetlili, keď to vysvetlila aj pani ekonomka, aj poslancom, že kvôli čomu sa to robilo a prečo sa robil taký ten rozpočet. Dobre, má ešte niekto do diskusie? Áno. Dobre, ďakujem pani ekonomke, že vyriešila tieto veci, počítala. Chcem pripomenúť pánom poslancom, že teraz sú oni na rade, aby sa postavili proti tomu čelu. Vedia, o čo sa jedná, to prerokovali koľko razy. Takže som čakal aj nejaké výsledky. Ja som povedala, že... Áno, s tým už som ako spokojný, si podala do 2 týždňov, super, hovorím áno. Ja hovorím teraz, že poslanci, aby sa k tomu vyjadrili a postavili, teba sa to Alenka teraz netýka. Takže to by som chcel. Za seba mali sme teda krátke pracovné stretnutie, kedy nám boli tieto kontroly oboznámené a takisto sme sa dohodli, že to pôjde ďalším nadriadeným orgánom na tieto všetky veci. Aha. Tak preto sa už k tomu nejako nevydrelo, že počkáme zase, že čo. Ale ja si myslím, že to prečo by mala pani starostka brať 25% návrh, keď už to pôjde kontrolným orgánom. No tak ako ja si myslím, že by sa to malo riešiť tu. Ja som ti to povedala, že ja nemám s tým problém. Na základe týchto kontrol sme sa teda dohodli, myslím si, že všetci, neviem teda. Na minulom, že teda keď to takto dopadlo, že sa to teraz navrhne. Áno, však, to chcem len pripomenúť. Môžem doplniť ako nejaký ten bod, teda, že stavujeme tie odmeny nejakým hlasovaním. No tak dáme pridať ten bod, teda neviem, ako to máme presne formulované. To nemusí byť 9, to musí stačiť byť. Uznesenie? Radové číslo. 65. No tu teraz presne, že ktoré sa ide vlastne rušiť to rozhodnutie, lebo vtedy sa to schváľovalo. Pani, musíš ma pomôžiť na to, že to dáš zahlasujúť iba za to, aby sa zrušilo 25% pridania. Dobre. Tak dávam hlasovať, kto je za. Nie 25%. Na základ. Však no, 25%, tak treba si to pozrieť. Tak, kto je za? Niekto proti? Zdržal sa niekto? Odkedy účinnosť? Teraz je najbližšie, asi neviem, keď bude najbližší mesiac mzdový. No. Ako to účtovne, aby pozadu.
Od 1.8. No, aby som vedela to zahrnúť. A ja by som ešte chcela jedno uznesenie, prosím vás, viete tú presnú sumu na ten školský klub, aby sme to mali na poriadku, schválené 4200 na... Koľko? 4334, neviem presne, ona to posielala. Alebo z minulých uznesení. Idem to pozrieť? Som to hľadala ešte. Je to tam tá žiadosť. Ja mám len tú, čo ste teraz poslali. Áno. Idem pozrieť tú presnú sumu, aby ste to schválili aj to a potom sa to dá do rozpočtového opatrenia. Nám ste to posielali, či nie? Posielalo sa to, ale ešte na minulé zastupiteľstvo sa to posielalo, to žiadosť. Aby ste vedeli tú presnú sumu, 4300. Do formulácie uznesenia, hej? Takže uznesenie číslo 66. To ešte buď som to ja, alebo Euka posielala. Asi. Alebo to idem dole pozrieť do pošty. Idem to dole pozrieť? Ja som na 106. No. Rozpočtové opatrenie. Nie. To bolo, potom by ste to brali na vedomie, že treba to navýšiť a že to bude v ďalšom rozpočtovom. A v uzneseniach to nie je? Zbehnem toho? Brali to na vedomie. Myslím, že to je financované použité ordinárne na finančné zabezpečenie školských dáne školského centra voľného času. No, a máš presne? Ale teda brali na vedomie, ako normálne. Áno. Nie. Idem to pozrieť do pošty. Neviem sa. Čo to je? Čo to je? Rozpočet na ten školský klub. Niekto má ešte do diskusie niečo? Aby sme... Áno? No, ešte. Blížte sa. Posiaľ. To nevadí. To nemusí, len tak povedať. No, už, aby si to povedala právne. 4335. Ja som to slabý. To sa schváluje, alebo bude na to? Schváluje. To sa schváluje? Nie, počkajte, dáme hlasovať. Takže kto je za, aby sme navýšili rozpočet orgánnych kompetencií, to je na školský klub na jednu vychovateľku od 1.9. do 31.12.2025 a to o sumu 4335. To je za. Uznesenie číslo 60 roku 2025 schvalujeme 335. 4035. Na školský klub, hej?
Ešte som nechcel za kultúrnu komisiu, že robili sme ešte kontrolu z papierov o vyúčtovaní tohto podujatia a našli sme ešte vlastne ďalšiu sumu, čo sa týkalo tých žemlí. Tak sme vlastne našli na papieroch tú prvú sumu 150 € a druhú sumu 140 €. No. Dve sumy. Áno, prvá bola na piatok, boli tam Bračovce a druhé žemle boli na Hrdzu. Zda Kracidánska sa robila. Len tam to bolo napísané. Na jednom boli cesty a na druhom boli žemle. Ešte raz, ako bolo, tak prosím vás. Bo ja som to bol pre tie žemle. No na jednom na papieri boli nejaké cesty, alebo čo? Na jednom bola cesta za cestu a na druhom bolo za žemlu. Neviem, čo bola cesta. Celková suma ako 290 €. 290 €. Však a to boli v podstate tie žemle. Ale tam žiadna cesta nebola. Nebola, však tam bol na tom listočku bolo 150 €. Ja by som potom chcel ten listoček vidieť, či tak. A ďalšie veci ste uviedli, keď ste boli na polícii, že ste boli vyplatené 50 €. Však to bolo za pomoc, to bolo niečo iné. Moment, Čo sa týka brigády, takisto dostanú poslanci peniaze a takisto ja ako človek, ktorý nebudem robiť tej časti zdarmy. Takže to bola jediná suma. To nebolo, tam to bolo za cesty tam napísané. Len, že také sumy, že sme tam našli dve, lebo sme si dali všetky papiere. Ale tam bola, ako pani tam sa povedala, že bolo piatok, že bolo na jednej žemle a na druhej. Bolo nejaký A cigánska sa robila v piatok, bolo 300 kusov, alebo 350 a 400 kusov sa robilo na Hrdzu. Takže to bolo Takže jedno. nebolo to 300, bolo to 290. Ale ja hovorím žemly. Takisto, hej. Takže a určite David nemal vyplácaný mnou, ale bol vyplácaný, čo sa týka toho, mala na starosti peniaze, vždycky mala Danka a buď jedna, ona vyplácala a podpisovala si a Zuzka bola brať. Takže toto. Ja len, že sme sa bavili o nejaké sumy, ja sa to len upresnilo. Prosím? Danka povedala, že nevyplácala. Ona mala na starosti peniaze a čo sa týka takýchto vecí, vždy má peniaze pri sebe Danka. Akože na každej jednej akcie. Na akcie, potom po akcii už nie. A po akcii sa vždy odovzdávali peniaze do kultúrnej komisie. Takisto sa odovzdávali peniaze z kultúrnej komisie, teda za kultúrne akcie, takisto za zabijačku, takisto za aj... Ak si myslíš, že ja mám prístup k tým peniazom, tak to si na rokom omula. A tak prečo si potom starostko, keď nevieš o financiách, ktoré sú v obci? Ty dávaš príkazy, tak nehovor, že nevieš o financiách obce. To si robíš stranu. Mohla by som vedieť, aké je vyúčtovanie za kultúrne akcie za posledný... No, ja si to nepamätám, ale môžem to doniesť tie papiere. Takže vyúčtovanie robí Erika Patriková. Ale robím ho vlastne tieto všetky akcie, ktoré boli vlastne tie, čo sa tu už jedná o tie žemle a o to všetko, to bolo ešte všetko robené. To robila Slávka. No, Slávka a potom Zuzka to robila po Slávke. Takže ja som mala vlastne posledné iba 2 akcie. Minulý rok vlastne Hody a Kotly. A Ples? No a Ples. No a Kandráčovcov a Hrdzu robila Slávka, bola doma. Takže tam sú všetky doklady. A som nedostala minulá odpoveď, že prečo som bola obvinená, teda bol podnet iba na mňa, prečo nebolo aj na ostatných spoluobčanov. Veď aj ty sa pýtali na určité faktúry, na určité financie. A je to normálne, pretože ľudia sa pýtajú na peniaze, ktoré platia dane obci. A vy ste spravovatelia obce. A ty ako starostka by si mala byť informovaná o všetkom, či nie? Ale veď my sme riešili, chceš teraz povedať, že kultúrna komisia, alebo akože keď sa riešia takéto veci, že si niekto berie peniaze alebo niečo také, takto to obvinuješ, alebo čo? Ja nikoho neobvinujem, ja sa pýtam. Ďalšia vec, 12.12. na nahrávke je, 12.12.24, že to bolo financované z čiernych peňazí. Aké má čierne peniaze obec Mikušovce? Akcie kultúrne? Nie. Áno, je to na obec, keď si to vypočuješ, tak je to tam. Na nahrávke je to. Na nahrávke. Takže ty si Evka, to povedala. pani starostka, povedala si to ty. Ty si to povedala. Keď myslíš čierne peniaze, áno, sú to peniaze, ktoré napríklad nechá každý občan, ktorý príde a platí dane alebo niečo také a nechá tam 1 euro, 2 eurá. Môžem si...
Vypočula si tú nahrávku, prosím ťa? Však ty hovoríš blúdy, prosím ťa. Nerobí blúdy. No tak si vypočuj tú nahrávku. Mám ti ju povedať, ako tá nahrávka je? Mám ti ju povedať? Chceš ju počuť celú? Ja viem, ale o čo sa bavíme. No tak. Sa ako dištancujeme s nejakými čiernymi peniazmi ako za poslancov aj v podstate niečo zostalo z kultúrnej akcií, tak chceme ako vkladom do pokladne na obec, takže sa určite dištancujeme od nejakých čiernych peniazí. No ja som sa tiež vtedy pýtala, že čo sú to za čierne peniaze. Tak by som rada vedela, čo sú to čierne peniaze obce. Môžem ti povedať, že tie čierne peniaze obce sú maximálne 200-300 eur. To je všetko. Ja neviem, ako ti to mám vysvetliť, že je to naozaj takto, že je to fakt, že keď niekto nechá tam nejaký tringet alebo niečo také. Ty si vypočula, ešte raz nehovorím, ty si vypočula ako starostka tú nahrávku? Ale ja viem, o čo myslíš. Ja viem, ste vyplácali tie... Koľko? Tých 200 eur, si povedala, že maximálne 200 eur. Nepovedali. Teraz ste vyplácali tie kuchárky? Myslíš tých 200 eur? Áno, to tam je. Kuchárky? To si povedala ty. Vyplatíme z toho kuchárky a my sme nepovedali, že vyplatíme, my sme povedali, že im dáme ako odmeny. Áno. A to len nevyplatíme. 200 eur kuchárka ako odmeny. Každá mala po 100 eur. Ja som dával aj kontrolu na tú školskú jedálne, že nech sa... Áno, aj na to treba, na kontrolu aj na školskú jedálne. A aká je tá možnosť vlastne financovania alebo možnosť pridania oficiálnej vždy samozrejme? Ja by som navrhovala tiež aj, aby pani kontrolórka urobila kontrolu tých kultúrnych akcií, ktoré boli a aké sú k tomu veci, nech sa aj dajú a nech to skontroluje. Ja som za, aby sa to dalo na pravú mieru. Lebo podľa toho všetkého, čo tam bola zápisnica, tak pani kontrolórka bola vtedy chorá. Mi to tak príde, že áno, že ale. A takéto reči sa tam jedli a pani starostka to hovorí. Čo sa týka kultúrnych akcií, dobre vie, kultúrne akcie, keď sa robili, keď sa vrátim do minulosti, keď som bola ako poslankyňa, od pána starostu sme nedostali ani cen na vedenie, na kultúrne akcie. Ani na jednu kultúrnu akciu sme od neho nedostali peniaze. Čo sa týka toho, dokázali sme si ich sami zarobiť. A nikdy tie peniaze z tých kultúrnych akcií nikdy nemal starosta pri sebe, vždy ich mala kultúrna komisia. Vtedy v tom období to mala na starosti, bol predseda kultúrnej komisie Peter Mališka. My sme si z toho dokázali financovať. Či sa týkalo tomboly, či sa týkalo cien, Mikušovský kotlík, sviečky a to všetko. Toto isté, dobre viete, že toto isté sa presne teraz financuje. To, čo sa zarobilo, vyplatili sa kapely, vyplatili sa ľudia a to isté sa financuje takisto z kultúrnych komisí, z kultúrnej komisie, tieto akcie. Stávanie mája. Stávanie mája, to všetko. Takže tam a má to na starosti, naozaj má to na starosti pani Bolegová, teraz to má na starosti Erika, takže není tam papiere, keď sa dávajú, alebo niečo také, alebo keď sa aj podpisovali, kde to podpisujú dve osoby, nikdy nevie do toho jedna osoba do tej pokladne. A vieš, čo si ty povedala ako starosta obce? Ale viem, čo som povedala, nemaj strach, dobre si to veľmi pamätám. No tak, ale ja si myslím, že asi, akože super, dobre, my nemusíme nič robiť a nebudeme ani nič financovať. To sa tu jednalo 200 eur, či o čo? Nie, to sa tu jednalo vyše. To nie, a o aké vyše? Ale tam chcem iba ja povedať, že zrania to tak, že asi pán Miček, keď bol bývalý starosta, tam to nevadilo, lebo tam boli asi kamaráti boli, tam nejaké čierne peniaze boli, tam to nevadilo. Bola jediná firma, ktorá robila pre celú obec, bolo akože Betonpro, tam nejaké sa kšefty robili, tam to akože nevadilo. Lebo boli ste kamaráti, neboli ste. Ako kamarát ja som bol aj s tebou kamarát. Do kedy sa tu nerozšaparujú peniaze. To boli kamaráti. Ako rozšaparujú sa peniaze? No aj samozrejme. No ale predtým sa nerozšaparujú peniaze. No samozrejme, že predtým nie, pred pána Jana, predtým nie, že? Predtým starosta mali nulu na konte obce. Čo? Starosta, predtým. Tuto pani starostke nehal 200 000 eur. Koľko?
160? Neviem, presne 160? 130. Ešte lepšie, ešte 130. Koľko stáli čističky, keď sa museli prerobiť? Školka je spravená, školka je Koľko spravená. stáli, ne? Koľko stála tá čistička? Neviem, koľko stála. A vieš, koľko čím stojí tá čistička? A prečo ste to zrušili? Dobre. Čističky. Prečo ste ich zrušili? Obci čističku. Dole v Áno, dole. Vy ste spôsobili obci také škody finančné, že obec sa bude za to potom bude pekne zadlžená. Keď si budeme musieť naložiť na použičku. Počúvaj ma. Vieš? Ty, keď si staval dom, chceli ti počúvaj ma. Ja už mám 20 rokov. Ale pripojiť čističku ti chceli? Áno. Chceli, ale s jakým nechceli už moc ľudí pripojiť. Čo ty vyprávaš? Ja som mal jeden strany v obci. No, ale teraz vidíš ten prietok, aký je prietok? Jaký? Vody? A keď sú hen podpojšovci čističky, tam je aký prietok? Tam koľko razy, koľko tam teče voda? Do roka. Miloš, ale aby aj dole to tak nebolo. Máme k tomu aj v zapisnici správu, že Videli ste, čo je v kameni teraz? Čo sa jedná? Ja viem, čo sa jedná. Dobre. Nie, tam ešte nechcem povedať, Keby si chodila čistička dole, tak by ti to nevadilo? No počúvaj, Majko, tá čistička, keď sa nebude voľniť to stará, tak nesmrdí. Ale teraz smrdí to, čo ty ako púšťaš do potoka. Vždycky, keď ti vršá. Ja tam cítim ten strach. To, čo mám natočené, keby som vám to tu pustil a smrdí to, tak za 5 minút je prázdna. Počúvaj ma, ale nikto nebol proti kanalizácii. Ja som bol proti čističke. Nie proti kanalizácii. Máte len prázdne slova. A nevie, kanalizácia nevie čistička na čo na to. Vy máte len Však sa dá napojiť do Pruského. A vy máte stále prázdne slova, že za 5 rokov, že sa napojíme. Toto sú prázdne slova. Môže sa to vyjadriť? Do Pruského. Môže sa to vyjadriť? To sú furt prázdne slova. To môže byť aj za 30 rokov toto môže byť. Hej! Dobre. Môže sa k tomu vyjadriť? Oficiálne stanovisko riaditeľa Rovazko-Bedarenskej máme my. Čo? Poslanci máme. Stanovisko na čističku, že sa to bude riešiť presne za 5 rokov, to začnú riešiť. Aha, potom nedostaneme dotácie, potom už z Európskej únie nedostaneme dotácie a budem si môcť obec vybrať požičku. Dotácie sú furt. Máme stanovisko oficiálne, že my sme si to nekonečná. Dobre, necháme to tak. A tá prevádzka tej čovky nás ako obec zrujnovala. Tá, čo tu mala stať. Bolo to za 13 000. Vy nás zrujnovala? Prečítajte si zápisnicu tu. Je tam všetko rozpísané, ja som sa tomu veľmi venoval. Riešil som to s páni, ktorí riešia čističky toto na okolí, ktorí tú prevádzku udržbujú. A v tom projekte boli vypočítané nejaké sumy za spotrebu okolí. Prečo to nezrujnuje iné obce? Aké obce tu na okolí? Napríklad je Dulov, ktorá má čističku. To my nevieme, ako má Dulov. Napríklad preto nešla do toho ani Dutine, lebo tiež čakajú na to a tiež tak chcú pripojiť do toho Pruského. Pruské ešte nemá ani... Dobre, necháme čističku tak čističko, dobre? Sa čudujú, že sme to zrušili. Nie, ešte ja mám ešte otázku, prečo vlastne ten kultúrak by sa vlastne sa zrušil? Kvôli možnej pokute, na ktorú by sme nemali peniaze. Verejné obstarávanie. Malo sa tam vynechať celé kúrenie a na tieto veľké projekty chodia kontroly z Envirofondu a pani starostka chcela vynechať komplet časť kúrenia, ktorá je čiastka okolo 130 000 eur. Takže toto bol ten dôvod. Ďalší dôvod bol, že počul som tu nejaké reči, že strecha je v katastrofickom stave. Prečo sme to zamietli? V tej prerábke sa nič zo strechu sa nemalo ani pohnúť. To je druhá vec. Čiže máme tu aj podklady, že strecha v podstate nebola vôbec plánovaná v tej časti za tých 500 000. Takže čo sa malo robiť? Malo sa za 500 000 spraviť konkrétne elektroinštalácia len od bočného vchodu až po vestibul, čo mne príde dosť akože málo, ja som myslel, že komplet celá. Zateplenie nejakej časti bez fasády, výmena nejakých okien a... Okna sa mal, čo sa týka toho, malo to byť po vestibulu a plus na to sa mala riešiť ešte kuchyňa, zateplenie. Tiež som si robil prieskum, volal som so starostom z Lednických rovní. Takisto ako tento Envirofond je aj plán obnovy, je vyše takýchto projektov
a oni riešia cez plán obnovy prerábku kompletnú a ich zachránilo to, že nemali tam žiadne takéto nejaké špekulácie, mali presne čo bolo na projekte, presne do bodky robila tá firma, pretože po prvom mesiaci tá firma chcela navýšiť peniaze, že im je to málo a hovorím, že zachránili práve to, že v ničom v podstate nešpekulovali alebo že neboli tam nejaké zmeny alebo niečo. Tuto my sme mali diskusie o tomto kultúrnom domu už viacero. Bolo to, že sa majú nejaké záchody, že sa namiesto toho kúrenia spraví niečo iné. Ja som za to kúrenie bol. Máme tu teraz nové kúrenie spravené z masky, kde by sme, keby sa dalo dole, by sme museli 28 000 eur vrátiť. Čiže neviem, prečo sa súbežne plánovali dve kúrenia. A neviem, či nejaké dôvody nám ešte k tomu navyše povedať. Pretože my sa tu nerozhodujeme na základe nejakých, že mňa niekto hnevá alebo tak, hej, to vôbec. Proste sa objektívne sa na to pozrieme, prezistíme si aj inde, aké rizika nám hrozia a hrozilo nám riziko platiť pokutu 130 000 eur, keby sem prišla kontrola. Pretože mi sa dostalo to, neviem, či to môžem spomenúť, bola to kontrola z masky a len tak sme prešli. Na kúrenie. Na kúrenie. Áno. Toto, čo sa to robilo. Boli tu, kontrolovali zásuvky, všetko Euka. Ktoré, myslíš tie kočky? Áno. Áno, a povedali... Môžem sa spýtať, môžem ti povedať, že to nebola kontrola z masky. Boli to tie dve pani a potom prišiel ešte ten pán, hej. Ale mal som 100 chutí ísť na masku, im povedať, že ideme tu riešiť prejavu kultúráka, že či môžeme dať tie radiátory preč. Ty si povedala, že môžu sa dať hneď preč a nakoniec to vyplynula, že 5 rokov sa s tým nesmie hýbať. Môžem tomu niečo dodať, to nebola to kontrola z masky. Ja som bola s nimi. Môžem ti povedať, čo to riešili. Riešili to, že proste tie radiátory sa fotili na to, aby bolo vyúčtovanie toho projektu a nie kontrola masky. Boli tu, kontrolovali všetko a nepáčilo sa im, môžem dopovedať, nepáčilo sa im, že vy ste zablendovali tie zásuvky, oni hľadali 46 zásuviek, ale boli zablendované a oni povedali, že nebudú na to upozorňovať, ale že keď na to PPPA príde, že ste len zmenili takýto detail, budeme musieť vrátiť dotáciu. To mi povedali. Projekt jemný a nie, že vynecháme celé kúrenie. A k tomu kultúrnemu domu boli ešte také veci, ako je to v jednej nahrávke, je to tam, nám starostka povedala, že my nemôžeme ako poslanci zasahovať, ovplyvňovať nejakým spôsobom alebo zasahovať do verejného obstarávania. To sme nechceli. Neviem presne naformulovať, ako nám to bolo povedané, tak sme sa zrozili, že od čoho sme tu my poslanci, keď nemôžeme ako do toho hovoriť, na čo sme tu. Tak sme si potom začali zisťovať a už vtedy bola spomenutá nejaká firma Cestav. Toto meno mi zarezonovalo už v decembri. Hej. Ďalšia vec bola, že ten projekt bol podaný už v 2024, projekt bol vypracovaný v 2023, tušky na kultúru, ani sme ho nevideli, až keď sme si nevyžiadali stretnutie, že poďme si to pozrieť, čo sa vlastne ide robiť. A takisto tie projekty sa spravili bez toho, aby sme ich schvaľovali, vypracovanie projektu na kultúrny dom. Verejné obstarávanie malo byť vo februári, aby sme to stihli do konca roka. Posunulo sa to na maj, v máji potom bolo tu takto x vecí, čo nám nesedelo a ja za to svoj hlas nedám. Lebo keby ten kultúrák dopadol napríklad, že budeme mať pokutu a budeme si musieť na to zobrať vyrábanie, neviem, hoci čo sa môže stať, tak potom bude na nás, na poslancov. Takže ja som mal, myslím si, že dosť objektívne dôvody, prečo ten kultúrák za mňa povedať, že nie. Dobre, môžem teraz tomu, takže čo sa týka kultúráku, projekt sa robil z toho dôvodu tak narýchlo, pretože naozaj bola možnosť o dotáciu. Preto hovorím, že tá dotácia bola... Čo je narýchlo, keď už bol 23 a my sme 25. sa dozvedeli pomaly o dotáciu. Že podávala sa kultúra, ktorá dotácia sa riešila celý rok, hej? Čak, ale bez nás, hej, ani si nám to nespomenula. To je jedna vec. Teraz sa tu pani kontrolka dala tu na teba boli kontroly spravené, kde boli pochybenia. A tento kultúrak je presne to isté pochybenie, pretože si nedodržala zasa to, čo si mala oboznámiť, schváliť a tak ďalej. Presne to je to isté ako aj tie projekty, ktoré sa robili predtým. Takže tak, nech sa páči, prepáč. Takže to, a čo sa týka kultúráku, bola tam Cestav napríklad firma alebo niečo také, keď si hovoril, že dobre, ja som len spomínala, ale čo sa, ja len hovorím, že som len spomenula, že robia to na okolí, nič viac. Je to vyhrali.
Nie. Mám ti povedať, ako to presne povedala, že keď to vyhrá Sestav, my s tým nespravíte. A Sestav to vyhral. Ale ja toho pána ani nepoznám. Naozaj. To je jedno. Tú ponuku sme tam To je jedna z poslali. vecí. No, tú ponuku som tam poslala z toho dôvodu, že naozaj ste chceli viacej firiem osloviť. Preto sa ponuka sa dala na 7 firiem, verejné obstarávanie sa robí všetko elektronicky. Elektronicky sa to aj vyberá. Čovka je takisto len pozastavená ten projekt, hej, to nie je ani úplne že zrušené, alebo niečo, je to pozastavené. Nie je to pozastavené. Bolo schválené pozastavenie. Nedovolil by som si ako, lebo tiež neviem úplne, že som dostradal, že viem, že to je najlepšie riešenie. Pozastavili sme to, aby sme doriešili všetky detaily, lebo aj tá realizácia by nebola, že my sa to išlo zajtra robiť. Ten pán povedal, že to je trvá 2 roky a ešte niečo, no. Uznesenie, že vrátime. Teraz sú na to dotácie ešte možné. Ja rozumiem, mám dotácie sa stopnú, to si bude musieť vôbec na to zobrať. Môže to ešte. Tým hľadom my sme vôbec obrali o peniaze. No, ja to poviem takto. Na všetky tie projekty by sa musela brať Niečo máme stále na oči? Ja neviem niekedy, ale na základe naučenia, vieš? Ale to nie je znamené, lebo my sme to mali ako tak. My ju máme, my sme tam napísali list, pretože komisárka nebola schopná nám ten list. Vždy si niečo vykladala po svojom. My sme sa dohodli, že pošleme list, prepáč. Áno, a ty si za ním išla osobne. A boli prekrútené tie veci, tak sme mu napísali a dáme k dispozícii kľudne, keď aj, že aké bolo znenie toho nášho listu, čo sme sa konkrétne pýtali a presne jeho odpoveď, pretože máme priamo od riaditeľa Považskej vodárenskej s tým, že oni prúskom spravili tú čovku a oni teraz 5 rokov s tým nemôžu vybať. To už je možno 4,5 roka. Taká skúšobná prevádzka. Dostávať k tomu, je to modulárne, dá sa k tomu dostávať ďalší čas a rád aj im napojím Tuchine a Mikušovce. Máme od neho oficiálne vyjadrenie podpísané. Ja viem, že čo... Ty si natvrdila, že 15 rokov a tak. Takto to presne mi aj povedal, všetko na... Nepovedal. Keď máme na papier niečo iné. Čo sa týka tej čovky, bolo to tam, že takisto ešte čovka vôbec nie je spustená v Prúskom? Ešte nie, ona je skúšobnej prevádzky. Ešte nie je skúšobnej prevádzky. Od skončenia kolaudácia skúšobnej prevádzky potom oni 4 alebo 5 rokov to musia... Tým pokrývajú 100% domácnosti. Oni potom aj... A potom môžu robiť ďalšie prístavby, s čím teda rátajú s touto dolinou takým štýlom. Oni ani vysoké ceny nemajú, lebo teraz tam majú domy v obci, ktoré na to ani neplatíme. Lebo by tam musela byť prečerpávačka a im povedali, že aby si tú prečerpávačku zaplatil tá osoba, ktorá to chce. No ale však nejaký projekt strany, ale je to pre celú obec, prečo by mal byť niekto z toho, aby to je pruské, Presne, len ja som nesúhlasil s tým projektantom, ako vypočítal spotrebu elektrické energie, lebo tam boli 7 kW vypadla. On vypočítal, že 6 hodín denne tam miešadlo a keď som sa bavil s tým prevádzkarom čovky, tak vravil, že 24 hodín denne. Máme 5 kW čerpadlo na vodárni a vodárne nás koľko vyjde ročne, približne? No, škola 3800, 600 bola elektrika teraz? Nevieš nejakú sumu? Vodáreň. Ja aj vodáreň. Toto je čovka mala. Čo je... 9000 tam je elektrika. Ale plus áno, plus sú tam ľudia, čo 20 000 nás vodáreň stojí. Tam vývoz 200 kubíkov kálu ročne, ktorý musíme my platiť a keď sa... Je to všetko v tej zápisnici. A to by museli byť cesty k tomu spravené tak a druhá vec je, že ešte Prúskom dokončí kanalizáciu a museli ešte z vlastných zdrojov alebo zháňať financie na opravenie ciest, lebo to všetko popadalo. A to bola ďalšia pálka. Ale všetko je to v tej zápisnici zhrnuté. Je tam veľa faktorov, ktoré rozhodujú a mne osobne sa zdalo lepšie riešenie od Považskej vodárenskej, že spravia to oni a nebudeme tu mať žiadnu technológiu. No čo keď sa nám stane to, čo sa nám stalo pred niekoľkými rokmi, bol plán čistička na celú dolinu. Kamen, Mikušovce, Tuchina. Už sa projekty začínali robiť a jeden pán povedal, že on nikoho nepotrebuje, on si spraví čističku sám. A my sme ostali bez čističky a on už čističku má. Čo to sa nám dostane z Prúsky? No, to je možné, preto máme toto len pozastavené a máme vyriešenie. Preto máme toto len pozastavené. A vlastne projekt, ktorý je vypracovaný, sa dá použiť. Takže nie je problém. Aby sme boli v obraze, prečerpávačky budú aj tu. Prečerpávačka jedna tu vychádza, jedna prečerpávačka. To je normálne, že si nenapojíš do kanalizácie. My sme
za nás bolo veľa otáznikov, nemali sme to odkomunikované, je to všetko spomenuté v zapisnici a takisto nedám len za niečo, lebo toto teraz, hej. Neznamená to, že toto bolo najlepšie riešenie. A ja si nemyslím, že by nás to zrujnovalo časom. To by nás potom musel aj ten vodovod zrujnovať, tak ako je teraz. Tam sa jedná o to, že spoločné si my si nevypočítavame spoločné, že treba vypočítať, že budete každý bude platiť 3 € stočné. To nám to dá. To dáva URSO, hej? A oni to dajú treba znajú. Takže to vykládá, že to je 3 €. No áno. To máš aj zvodný. To euro stočné nevykryje tie náklady, ktoré sú tam vypočítané na dátu prevádzku. Stočné a vodné dáva vždycky Ursula, je to vždycky na 4 roky alebo na 5 rokov. A čo sa týka toho, takže... V tej nahrávke ešte, keď si vypočujete dopodrobná, len je to x hodín, ten pán sa tu vyjadroval, neviem, či to bol projektant, alebo ten, tuším, pán projektant, že môžu 8-násobne stupnúť prevádzkové náklady, keď sa ľudia budú zle správať tie čističky, to znamená zle správať, splachovať vložky, handry, to čo tam je a pri tomto množstve, ale to si ako odbijeme zase ako obec, hej, že tieto riziká a keď mi povie niečo, že 18 dní to no ale takto isto sa ľudia správajú aj k našemu potoku. Áno. To, čo by malo ísť do žúby, ide do potoka, vážený. Ako poriadku. No a to isté by si hovoril aj potom, keby či čistička smrdela pod chalou. To by museli potom hovoriť aj o tej čističky, ktorá je opravená. Ja mám čističku 6 metrov pod oknom, kuchynským oknom. Ale keď počul si, keby sa niekto o to nestaral, keď ti občania tam... A ja to je možné, že obec niečo má a sa nebude o to starať. Nedokážeš ty lebo Miloško, všetko stojí peniaze, vieš? A nie malé peniaze. A vývoz žumby nestojí peniaze, lepšie pustiť do potoka. Áno, aj to To je lepšie. Do potoka je to lacnejšie, lebo si pustím čerpadlo a za pol hodiny má vypustianú celú žumbu. A to robí podení. No vidíte. A to je lepšie. To nikomu nesúdi, že to je do toho potoka. Tá žumba, že? To nikomu nesúdi. Není to lepšie, aj to je problém, však samozrejme. Však aj to je problém. Nechceli sme sa nejak unáziť. Potom sa pozrite, aký, potom zarastení. Potom tam je fekalie. Áno, len musíme rozhodať aj ale tá hej, dobre, ale tá čistička napríklad, ktorá sa teraz túto opravila, tak si myslím, že tá čistička funguje. Sú tam chalani, ktorí prídu v pondelok a piatok na tú čističku, áno, vybere sa rabocový kôž a to, a je to bez problémov. Myslím si, že tá čistička, to čo bolo, tá čistička predtým, myslím, že to môže aj pani redíka potvrdiť, to bola taká strana. Nie je poddimenzovaná, proste tam bola čistička, ktorá nefungovala, ktorá nebola vôbec dobrá. Keď sa tá čistička tedy tam nainštalovala a povedalo sa, že bude len jedna, ja som to hneď hovoril, sú ľudia, ktorým som to hovoril, že to nemôže stíhať. Pre toľko ľudí, škola, bytovky, tá jedna čistička to nemôže stíhať. Lebo mám doma prospekty presné, ktorá čistička, koľko zvládne ľudí približne. Lebo keď som to vybavoval, sa mi to dali čističky. Tam mali byť dve čističky pôvodne. No to ešte na Margo toho ti poviem, z červeného kameňa vypúšťajú každú noc tú čističku a ja tu cítim, ja to mám pod oknami a biela voda ide. Ale všetko je to obdobie. No keď sa to nestarali, ako tam si na to smrdilo, to sa to nestarali. Ale nám to ide pod okna, nie to cítim. Presne tak. Lebo sa nemusia a ty povedz takým ľuďom, že to nepovie. Títo spravia zákon, aby sa... Taká není. Duško, len či to nahrával. Keď ti povieš napríklad nejakej babke, ktorá býva sama na dome, že budú platiť mesačne ďalších 50 € za vodné alebo za stočné. Povedzme, kto sa tam zadarmo, alebo dobrovoľne. Tak to ti povie. Potom treba rátať aj s tým, že 80% ľudí, keď im povieš na rovinu, že koľko bude stať to stočné, tak sa ti tam nepripojí dobrovoľne nikto. A tí zlábody, čo tu počúvam, že tak nám budú dávať faktúry a neviem čo. Ja nepoznám taký zákon, aby niekto niekoho Ty, keď oficiálne budeš všetky fekálne s niekým vie, čo on s tým robí. Taký zákon nepoznám. Keď oficiálne budeš všetky fekálne zo žumky vyňahovať tým vozom, ktorý na to určený, a tak to bude radšej možno ako tá čistička. Rátajú s tým, že sa všetci pripoja. Garantujú, že sa všetci nepripoja. A keď im povie, že budeš platiť napríklad 50 € stočné, tak mesačne,
A mi povedz, sa to No dobre, ale... V dolných počkovciach tá kamarátka platí. 100 eur od nás. Jediný, ten to postaví na novodu, ten je povinný sa pripojiť na existujúci kanál. Teraz to tak platím, ale do budúcna to určite, keď budeš kanalizátor nútený sa si pripojiť, uvidíš. Ale ak môžem... že my by sme tiež chceli, aby do budúcna my sa musíme k tomu aj hospodárne vyjadriť, pripraviť sa na takúto vec. Lebo naozaj z toho vyplýva veľa vecí, že vy sa tu medzi sebou hádate, ale naozaj my sme vydali stanovisko k tomu, čo naozaj bolo teraz možné a reálne, a tam by sme boli na to fakt doplácali a preplácali. A keď je možné nájsť iné východisko, tak ho hľadáme. My sme není proti tomu, aby sa nerobila tu kanalizácia. To nie je proti tomu, ale treba to rozumné riešiť. Len čo sa týka napríklad, ty si hovoril, že sa neplatí za, že nikto nemôže od teba žiadať. No ja ti nemusím preukázať nič, absolútne. Povedz mi, kedy ja som povinný, a to, že to mám niekde v Pruskom, že tam máme nejaké gestapacké upravené verejnú vyhlášku, na to, ja môžem robiť všetko, čo by zákon dovolil, ale čo mi nezakázal. A ja nemám žiadnu povinnosť, aby som na tebe nosil nejakú faktúru, že či mne niekto vyťahol alebo nevyťahol. To nemám žiadnu takú povinnosť. Ani ma nebude. To sme napríklad aj my museli teraz prijať, lebo to pani Hudicová z okresnej... Pretože je to obchodnoprávny vzťah medzi fyzickou osobou a nejakým podnikateľom alebo ďalšou fyzickou osobou. A tu obec absolútne nemá čo zaujímať. A takisto ti poviem, že napríklad v Červenom Kameni na obecný úrad... Ale ma nezaujíma, pozrieť to do Červený kameň, tam my mali zavreť pomaly všetkých, tak ako na Červený kameň nezaujíma. Alebo ako sa to robí v Pruskom. Ja viem, ako sa to robí aj v Pruskom a takisto tento Lady Artist. No, ale žiadali to od všetkých dokladov. Žiadať môže, ale odpoveď by dostal, vieš, ako minimálne odobne. Máš na obec, keď má na to prezentov, tak hovorím, ja by som ho minimálne napadol, lebo je to potom rozpore so zákonom vyššej právnej sily. Nejaké väzenko. Pretože väzenko, vy keď sa, tu uznesete na tom, že na každej druhej lípe musí niekto vyseť, tak ako čo? Tam bude na každej druhej lípe niekto vyseť? No určite, že nie. To bolo z okresnej prokuratúry. No tak aj okresná prokuratúra môže hovoriť, čo chce. Ja hovorím, že ja nevidím jeden jediný zákon alebo žiadne ustanovenie, ktoré mi ukladá povinnosť, aby som ja keď bude pravidelne nosiť nejakú faktúru. Neviem o tom. Môžem niečo aj ešte? Kolegu mám pri Trnave z Buča. Tiež taká istá situácia. Majú svoj vodovod, nechceli si ho dať vodárna. My sme ho chceli dať vodárna. Dobre, oni ho nechceli dať. Spravujú si ho sami, ale kanalizácia je, hej? A oni teraz, spoločnosť, čo spravuje kanalizáciu, nedôveruje im vodomerom, takže im vypočítali paušál za kanalizáciu. Vypočítali im 34 kubíkov na osobu na rok. Hej? To je 34 krát 3, zhruba tu máš nejakých 100 eur. Teraz on hovorí, majú v rodine malé dieťa, išiel sa spýtať, že či ako odpočítajú tú položku na to malé dieťa. Nie, je to člen domácnosti. Aj ono sa sprchuje, alebo ho umývaš. Hotovo. Takže ich je 6, takže on bude platiť 600 eur za kanalizáciu. Vypočítali to paušálne. Ale keď ti poviem, že napríklad sú ľudia, ktorí tu platia mesačne 100 eur za vývoz žumpy, tak 100 eur mesačne za vývoz žumpy. Ja to beriem, len to tiež tak ti vychádza. 600 eur, keď si zebereš 600 eur. A on hovorí, však to sú úplný kreteni. Ako na malé dieťa, teda keď však ho umieš, a to je člen domácnosti, takže aj to 100 eur. Hej, áno, ale je to presne to isté, to máš to tak naozaj... Bylo vypočítaný paušál. No. Zober si že 600 eur teda si hovoril... Áno, bude platiť ročne. No a ty si hovoril, že približne 100 kubíkov, že minie vody. Oni majú 600 eur za 34 kubíkov na deň. To je stočné, že bude platiť vodu. A ty si hovoril, že je paušál. Áno, to je paušál. A ja keď nemám paušál, ja dám tomu miniem 100 kubíkov. Tak je platí 300, ale rozumieš tomu? 300, ale on platí za vodu, lebo tu platí obci, ale to platí ešte kanalizáciu. Dobre, a ešte vám chcem povedať, že prečo sa vyhlasovala vlastne tá voda, aby ste vedeli, že bolo tam trošku viacej sa minalo vody. V tu chvíli bola porucha, však to tam bolo aj zverejnené, takže z toho dôvodu preto bolo aj dané to oznámenie ohľadu tej vody. Tak aby ste vedeli.
mali tam len nejakú poruchu, takže... Tak to je jedno, vody je aj tak málo, treba sa ušetriť jednoducho. Či mali poruchu alebo nemali, vody je všade málo teraz. Koľko tu chýne aj tam v každej druhej chalupe máš na pustený bazén. Vykušovce. A nemajú tu. Aj to. Som sa spýtal, že či náhodou tá porucha Kuchyne nebola na lesnom ihrisku, kde polievali obecnou vodu, pretože lebo tam sú takí pacienti. Áno, bolo to tak. Tak tam je tá porucha? Hej. Tak gratulujem. Polievali ihrisku obecnou vodu. A to polievali ihrisku obecnou vodu? Čo príde a oni tam budú polievať ihrisku, lebo si tam naserali za 500 € právu, tak my nebudeme mať. A oni tam nemajú studnu alebo čo, taký stroj? No oni polievali obecnou vodu, že to nezajíma. Ale ich dáva svojich závodov za ihrisku. Zdraví nebudú mať nikdy. Dobre, môžeme mať teda... Ešte sme tu mali nejaké ohľadom výsledky tých kontrol, takže sme chceli ešte prehodnotiť možno tú disponibilnú čiastku tvoju. Nech sa, že každý možno nech sa vyjadri nejakú sumu a čo sme vlastne minule menili a teraz keď máme kontroly také, lebo chceme celkovo, že aj teraz v podstate získate nové peniaze, že by sme sa nejak tak vyššie spolu komunikovali a všetko nech to nejako spolu ťaháme lepšie. Lebo aby sme mali aj možno väčšiu kontrolu. Komunikácii, ale stále to je také na bude mraze, by som povedal. Tá dôvera už sa stratila a chceli by sme to nejakým spôsobom dať tak nejako do poriadku, že by sme fungovali nejako, ale s tým, že v podstate už by tam bola nejaká väčšia kontrola z našej strany. Však tam sa tú sumu. Teraz je, v podstate sme to zmenšili z 2000 na 2000. Ale to sa potom nedá nič robiť, pretože tam sú tie faktúry, sú... Pozor, to nevyplýva disponibilita na veci, ktoré sú nazvané, ktoré tvoja osobná... Nie, to sa to netýka, to sa týka, keď si budeš chcieť riešiť nejakú z týchto vecí, tak chceme byť proste, aby tá stavebná komisia fungovala, konečne aby to fungovala tak, ako má fungovať. A nie, že nevieme... O ničom dozvedáme sa to od druhých ľudí, ale pozadu. Myslím, že keď máme fungovať ako tým, tak skúste. Ja som počúval to zastupiteľstvo na tom, tam už bola jedna čiara taká hudba, starosta hovorila, že už bude všetko komunikovať. My sme teraz, a ja som aj zavolal, riešili sme aj teraz tú dotáciu, jednu, druhú, tretiu z masky. Povedali sme, že máme budeme mať stretnutie, takže... Tam aj na jej obhajobu, ako už poviem, že trošku aj podobiehali veci z minulosti, tak sa to všetko tak teraz vyverbilo, ale... Môžem povedať, že aj pani kontrolórka pozerá faktúry, chodí častejšie. Ja chcem tiež určite, ako som predseda finančnej komisie, tak chcem sa tiež tomu trošku tak venovať, že by som dával nejaké stanoviská pred schválením týchto vecí, aj kapitálových výdavkov, že by som si to prešiel skontrolovať na vecný úrad pred zastupiteľstvom a potom by som neodporúčal niekomu niečo schváľovať, keď ja stanovisko k tomu nedám, samozrejme s členmi. Nech máme prehľad a nám to nerobí problém sa trošku viacej tomu venovať a nech môžeme fungovať, lebo teraz sa nedá fungovať takto spolu. Keď vieš, ako si neveríme a tak možno, že týmto spôsobom to dokážeme nejakým spôsobom tak ťahať spolu. Prepáč, keď si sa rozprával, tak teda aspoň, aby som sa spýtala takú vec, že všetci ste ako poslanci, tak keď si hovoril sa za poslancov, že čo vás vlastne prinútilo k tomu, že ste boli nútení dať kontrolorke 9 kontrol naraz? Alebo ako ste taký, že lebo to je, keď si prečítam zápisnicu, alebo teda počujem to, tie nahrávky, tak tam vidím, že vlastne bolo za jedno zastupiteľstvo 9 kontrol. 5 rokov starých, 6 alebo 3 rokov. Nie, 5 rokov starých vôbec, to je rok 23, 24 a všetko sa to týkalo hokejového ihriska, ako som tu zdôraznila v tých kontrolách, alebo v tých správach z kontroly. Oporný múrik, elektrický stĺpik, v podstate aj hokejové ihrisko mali byť unblock. To znamená, že to nie sú kontroly, ktoré idú diametrálne od seba, možno tých balkón a tej hasičskej zdrojnice, kde teda sa hovorilo o tom verejnom obstávaní, teda že bolo neskôr ako schválení poslanci. Ale toto bolo vlastne rečino o hokejbalovom ihrisku, ktorý sa vlastne nejakým spôsobom rozdelil, aj keď mal kvázi zvučný. Toto bol asi ten. Odpoveď na tú otázku je nedôvera. Odpoveď na tú otázku je nedôvera. Proste ja som spravila verejné obstarávanie skôr, ako o ňom vedeli. Ja som im povedala, som im povedala k tomu svoje, takže to
A tým kontrolám, ja som sa bavila aj s pani hlavnou kontrolórkou, boli vykonané. Na rozdiel od niektorých. Takže asi tak. Dobre, tak idete to uznesenie dávať? No, nejakú čiastku, ja neviem. Koľko to je? 500, viac menej. Ako nič. Že to sa nebude dať s tým Ale jedná sa o to, aby sme o tom aj my vedeli. Jeden telefón a máš to za minútu. Naša komisia by mala dávať stanovisko, ktoré má odporúčať charakter. Hej, na základe... Ale zase môžeme dať, že chce riešenie, lebo to bolo tak vždy. Hej, len ako je na základe skúseností z iných obcí, ktoré sledujem, že ako fungujú a... Takže 67, 67, 2025 na 500, hej? Áno. Takže kto je za? A už keď to teda je. To už nie, že si Neviem. Ale keď už robia, že či nedáme aj uznesenie, že sa to vráti. Ako s uplatnením hneď. Ako? Ja o inom teraz. No. Dobre, a až som dala hlasovať uznesenie číslo 68 na to, že ty peniaze môžeme vrátiť, hej? Tých 500 000 za kultúra. 499 950. Obsú na určite. 68. K tomu kultúrnemu domu, vieš, čo som ti ja hovoril, že pre zistiť v tom envirofonde, či to vieme na ďalší rok nejakým spôsobom presunúť a celé to poriadne komunikovať a tak. Však, dobre. No, ťaha sa to dlho. Takže to je za... Nie, niekto proti zdržal sa na hlasovanie, tak dnešne 68, dobre? Ja to prezistím, ale... Keď tak skôr svoj plán obnoviť. Radšej tam myslím, že potom vyšlo. Hoci kedy povieš, prídeme, aj tu oslovíme, máme tu veľmi šikovné firmy, čo sa rozumejú veciam a... Myslím si, že tam neboli, ak môžem, tomu ešte, že tam neboli nejaké firmy, že boli nejak vybraté alebo niečo. Nemyslím ti, ja myslím len tak spolu nájsť, že ako a čo vyšší. Za cintorín, či už je niekto vybratý, alebo tak to máme do augusta. To bolo na tej Ja to mám 13 000. Ja to neviem, tá suma bola koľko presne? 4999 950, 500 000 bez 50 €. To sa musí riešiť, to sa dohodne, že sa stretneme, takže to nebudem teraz riešiť. Tam to nie, lebo tam je naozaj, tam je individuál, to 9250 a 40 000, ktorá prišla z Brandovany. Aj určite, vieš, keby sa uprednostnil aj ten havarijný stav, tej kanalizácie v tom kultúráku. Ale to, tých 40 000 na to určite nepôjde, na tú kanalizáciu, to sme sa bavili. Keď niečo iné budeš, vieš, lebo si šikovná na to vybaví nejaké peniaze, tak to by som chcel ako takú prioritu. Keď môžem povedať zastavujú komisiu. Alebo dáme rozhovor. Snad sa podarí. Ja si myslím, že... Dobre, takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli a ukončili dnešné zastupiteľstvo.